No, ahojte, tak ja vás vítam na dnešnom špeciálnom kryptosvete. Dnes je špeciálne, počkajte, sa mi vyplo niečo z nabíjačky, no to nevadí. Nechám to už tak. Takže dnes je šiestý kryptosvet, naša 6. hodina. A šestka, pozeral som si, že čo na to Sibila, hej? A šestka je podľa nej číslo práce, lebo 6 dní Boh tvoril svet, hej? Po 7 deň odpočíval, takže 6 dní tvoril. 6 mesiacov slnko stúpa vyššie a 6 mesiacov zase klesá. To sú tie slnovraty, hej, zimný, letný, rovnodennosť. Potom 6 týždňov odpočíva žena po pôrode, to je to 6. nedelie. A okrem Zeme je v našej slnečnej sústave ešte 12 planet, čo sú dve šestky. Hej. Čiže toto je to, čo som si zistil tak narýchlo o šestke. Hej. To je celkom zaujímavé číslo takisto. Takže toto školenie by malo byť také trošku špeciálne, také uvoľňujúce. Keďže sme sa dlhšie nevideli, tak vás nebudem stresovať s nejakými takými vážnymi témami, ale tak by som sa vás hneď na úvod opýtal, že či si pamätáte, alebo takto, najprv viete, ktorého bolo včera? Jaký bol včera dátum? Napíšte mi do chatu, kto sleduje dátumy. No, nikto. Ktorého bolo včera? Nie dneska, včera, ktorého bolo. No, presne tak, 22. mája. No a teraz, kto si pamätá z predchádzajúcich mojich školení, že čo bolo 22. mája? Z hľadiska krypta. Hej? Bola jedna veľmi dôležitá zásadná. Viki, ty krútiš hlavu, že nie, tomu neverím. Tomu neverím, toto normálne. A už to ide, už chyta zošit, poznámky, ťaháky. Jasné. Dobre, no tak to som zvedavý, či to nájdeš tak narýchlo. No skúste ešte porozmýšľať. Romana, ty nič? Nikto? No, Vicky? Našla si nič? Fakt? Nekecaj, to som neveril tomu. Ja som myslel, že hneď prvá vykrikneš. No, takže 22. mája bol veľmi špeciálny a zásadný deň z hľadiska krypta. Počkajte, ešte pustíme nejakých neskorencov. Musím to tu nejak... No zatiaľ rozmýšľajte, hej, kým si to tu nastavím. Ešte takto. Paťa. Dobre. Kde mám to? Máme ještě tu Vilmu Bitterovou, já jsem s ní teď byla přes 2 hodiny na... No, takže nikto nič. Ešte si musím nastaviť, lebo niekde tu, keď niekto sa začne ozývať, nechtiac, tak aby som ho vedel vypnúť a teraz mi to stade zmizlo. Pred chvíľou som to tu ešte mal. A už to tu nemám. No, ahoj Paťa. Zapni si kameru, nech ťa vidím. Že kde si? Keď môžeš, pokiaľ sa nesprchuješ aktuálne. Aha, čauko. Hej. Dobre. No, tak Paťa, ty teraz neodpovedaj, hej, lebo ty to vieš. S tebou som tu rozprával. No, takže nikto nevie, hej? Nikto sa nechytá, že čo bolo 22. mája? Ešte vám pomôžem. Bolo to Píšeme do chatu, Braňo. Čože? Píšeme to do chatu, byla to ta pizza? Kde ste v chatu? Áno, kto to vedel? Eva, výborne. Kto to prvý napísal? Eva? Ja. Super. Čau. No, tak výborne, gratulujem ti. Tak si vyhrala asi jednu pizzu, keď sa stretneme niekde. Takže, áno, presne tak. Presne tak, bol to
bol to nákup, to bola historicky prvá transakcia s Bitcoinom, ktorá sa udiala. Bola 22. maja 2010. Hej, a odvtedy sa to traduje, odvtedy sa to oslavuje každoročne ako Bitcoin Pizza Day. Hej. No a v čom to bolo zaujímavé? Prečo to bolo také zásadné? Celkom jednoducho si to môžeme predstaviť tak, že o Bitcoine okrem tých s tými veľkými hlavami, hej, nevedel nikto. Hej. Nikto tomu nerozumel, nikto nevedel, na čo to je. A kým by sa reálne neuskutočnil nejaký naozaj fyzický nákup, hej, niečo, za nejaký fyzický tovar, tak by vlastne ani nikto neveril, že sa to dá. Hej. No a vlastne táto záležitosť, hej, že vôbec niekto za niečo zaplatil Bitcoinom a niekto druhý to bol ochotný akceptovať, tak to bola tá zásadná prvá záležitosť. To znamená, že naozaj Bitcoin sa použil prvýkrát v histórii na to, na čo bol vlastne určený ako platidlo. Hej. Bitcoin bol prioritne vymyslený ako platidlo, ako náhrada fyzických mien, hej, tých klasických, ktoré sú napojené na všetky negatíva monetárneho systému. Tak vlastne toto bolo... Čo sa tu deje? Komu? Či to mne dá, čo tu na... No. Takže toto bola taká vec. No a teraz, čo je okolo toho zaujímavé? Je tam veľmi veľa takých zaujímavostí. Takže teda toho 22. maja 2010 bol to László Hejnec, on bol americký občan, programátor, z Ameriky, ktorý dokonca si aj sám vyťažil nejaké tie prvé bitcoiny a zaplatil za 2 pice 10 000 bitcoinov. Hej. Je to neuveriteľná suma v dnešnej dobe, tedy to až taká suma závratná nebola. Tým, že to bola vlastne prvá transakcia Bitcoinu za reálny tovar, tak to bol vlastne taký míľnik, hej, v tej histórii krypta a celkovo digitálnych peňazí. No ale čo bolo najzaujímavejšie na tom, že vlastne on to nemal také jednoduché, ako by sa zdalo. Hej. Ten László to nebolo také jednoduché, že on proste niekomu zavolal alebo niekomu napísal, hej, a ten mu doniesol 2 pice, hej, lebo on kúpil 2 pice, nie jednu. Hej. On zverejnil na fóre, hej, to bolo bitcoinové fórum, bitcointalk.org, hej, a tam zverejnil už 18. mája, čiže 4 dní, hej, predtým, zverejnil vlastne svoju myšlienku, že chce nakúpiť pice, hej, chce kúpiť 2 pice za bitcoiny, no ale mal zatiaľ väčšinou také negatívne reakcie, alebo žiadne reakcie, alebo také váhavé, proste neverili tomu ľudia na začiatku, hej. No a dokonca presne napísal v tom ozname, hej, že chce uskutočniť prvú transakciu, hej, prvý nákup za bitcoiny, čiže on aj svoju myšlienku zverejnil, napísal, že to nie je len o tom, že chce si kúpiť pice za niečo, čo vtedy možno nemalo ani poriadne hodnotu, ale on vyslovene napísal, že sa jedná o to, že chce urobiť takúto transakciu za bitcoiny, hej. A chcel 2 pice, aby to nebolo také akože celkom suché, tak aj napísal, že aké pice chce, hej, že aby to nebolo, že hociaké, no tak napísal, že čo má rád, hej, že má rád cibuľu, papriku, klobásy, šampióny, paradajky, feferonky a tak ďalej, hej, takéto pice, že ešte aj vyšpecifikoval, že také štandardné veci, že žiadnu rybu, hej, nič podobné a že má rád bežný sír na pici, nič také vydumané, hej, čiže úplne to zašpecifikoval, čo je celkom zaujímavé, hej, lebo keď niekto chce urobiť nejaký historický milník, tak som si myslel, že vlastne tá pizza by bola asi jedno, aká by došla, ale nie, on si ešte dal podmienku, že akú pizzu chce. No ale už tie 4 dní neskôr, hej, sa mu ozval 19-ročný kalifornský študent Jeremy Sturdivan a on tú ponuku využil. Hej. A Hejnecovi doručil 2 pice. Jednu syrovú a jednu nejakú extra, hej, asi nejakú štiplavú, alebo niečo také. No a ešte vieme aj, z jakej pizzerky to pochádzalo. Hej, čiže on priamo nekomunikoval s pizzerkou, hej, on to zverejnil na fóre, to znamená, že
on ešte aj napísal doslova, že ktokoľvek, hej, že môže to byť aj niekto, kto doma upečie tú pizzu, hej, alebo príde k nemu upiecť čokoľvek, len proste on chce urobiť nejakú tú finančnú transakciu. No a tak ten študent, 19-ročný, hej, Jeremy Studivan, išiel do najbližšej pizzerky, ktorá sa volá Papa John, hej, čiže ešte aj názov tej pizzerky poznáme, a kúpil tie 2 pizze a doručil mu ich, hej, čiže on za to zaplatil doláre a nechal si tie bitcoiny. No a celá sranda na tom bola, hej, že vlastne tá prvá transakcia prebehla a všetci ho za to nesmierne pochválili, hej, lebo on to zverejnil na tom fóre. Všetci ho za to nesmierne pochválili, že super, že sa to podarilo a tak ďalej. A vtedy ešte si nikto neuvedomal, že aký to je milník. Hej. Vtedy to bolo niečo ako, že dobre, tak pochválili sme ho, keď už sa tak snaží, hej. Ale nikto si neuvedomal, že aký to bol v skutočnosti naozaj historický milník, pretože už o 9 mesiacov neskôr mali tie 2 pizze hodnotu $10,000. Hej. Pretože to bolo rok 2010 a niekedy už začiatkom roku 2011 už Bitcoin dosahoval hodnotu 1:1 voči doláru. Hej. Už len tento skok bol taký obrovský, hej, v podstate skoro z nuly, hej, čo ten Bitcoin mal tedy hodnotu, na $1, že už si ho všimli aj médiá. Bitcoin László Heinec sa stal veľmi populárny, hej, tým, že to urobil. A robili s ním rozhovory, rôzne časopisy a médiá a tak ďalej. V tom čase to bola taká akože bomba, hej, že kúpil že dal za pizzu vlastne $10,000, hej. Keby sme prepočítali na dnešné ceny, tak môžete prepočítať, že koľko by to stalo. To mi môžete napísať do chatu. Či keby 10,000 bitcoinov dal, že koľko by to stalo v dnešnej dobe, že koľko mali hodnotu tie pizze. Toto na rýchlosť počíta. Ja vám aj presne poviem, že kurz, aký je na Bitcoin aktuálny. Toto nám musím načukať. No. 67 088 mi trošku klesol beťar jeden. 69 400. Aj také drobné. Dobre, zaokrúhlime to na 70 000. Hej, takže 70 000. Hoďte to do kalkulačky, že koľko by stali tie 2 pizze teraz. Hej. Je to niekto hodiť na rýchlo? 700 miliónov, hej, presne tak. Čiže 10 000, no, takú poriadnu výplatu, hej. To, taká riadna výplata, možno Warrena Buffetta, alebo niekoho takého, hej. No a ešte László Heinec vlastne tým, že robil rôzne rozhovory v tých časopisoch, tak on bol na začiatku taký skromný, hej, povedal, že doslova povedal, že myslím, že keby som to nebol ja, prišiel by niekto iný a možno by to nebola pizza. Hej, to bola jeho taká prvá historická veta, čo povedal. No ale potom v priebehu času, hej, samozrejme tá cena Bitcoinu sa stále zvyšovala a sa ho to pýtali ďalej, či neľutuje, že dal toľko v podstate peniazí, tak napísal, že neľutujem to. Hej. Myslím si, že je skvelé, že som sa takým spôsobom dostal do rannej histórie Bitcoinu. No a potom ešte neskôr som niekde čítal, že napísal, hej, lebo samozrejme tá cena Bitcoinu sa aj ďalej zvyšovala, hej, takže čím ďalej, tým ho to asi viacej trošku dobiehalo, hej, tá cena, ale vždy sa vlastne vracal k tomu, on stále povedal, že sa snaží si to neuvedomovať, hej, že koľko vtedy zaplatil za tie pizze, lebo ináč by ho to zničilo. Ale to priznal až neskôr, samozrejme, na začiatku bol celkom skromný. No takže 700 miliónov dolárov, hej, čiže nie je český korun, že to by bolo akože obrovské číslo, ale 700 miliónov dolárov dať za 2 pizze, to sa nepodarí hoci kedy, hoci komu a určite nie každý deň. Takže jednoznačne toto je tá historická udalosť, ktorá sa zapísala do histórie a hlavne sa zapísala tým, že naozaj prebehla fyzická transakcia za konkrétny tovar. Čiže naozaj sa uskutočnilo to, na čo bol ten Bitcoin vymyslený, stvorený, napísaný. Hej. Neviem, ako sa cítil vtedy Satoshi Nakamoto, určite mu to dobre padlo, že sa našiel niekto, nejaký odvážny vec, ktorý to
reálne uviedol do života. To sme sa už nedozvedeli, lebo Satoshi Nakamoto už v tom čase bol odmlčaný. Už vtedy sa stiahol do anonymity. No. Keď by sme prepočítali vlastne, že koľko dal vtedy, hej, reálne za tie pice, tak to vyšlo nejak na $41. Hej. Čiže keď to narýchlo hodíte do kalkulačky, je 10 000, $41 deleno 10 000, no tak vám vyjde, že Bitcoin stal vtedy koľko? 0,0041, hej, keď to niekto nestihol napísať, hej, ale tak to je, hej. 0,1, 2, 3, 4, 5, hej, 1, 2, 3, 4, tak. Čiže $0,0041, takže v podstate niektoré tie tabulky, ktoré zobrazujú len na 0,2 miesta, tak uvádzali cenu Bitcoinu vtedy len ako 0. Hej? Ale ona nebola nulová, hej? Ona bola tá cena 0,041, 0,0031, hej? Ale tí, čo zobrazovali iba na 0,2 miesta, tak logicky tam im svietila iba 0. Takže to bolo zaujímavé, že v podstate niečo, čo vtedy malo takmer nulovú hodnotu a aj napriek tomu sa mu podarilo uskutočniť aj niekoho proste nahovoriť na takúto vtedy blbosť, hej. No, a ešte zaujímavé na tom aj to, že Laszlo minul ešte v tom istom roku celkovo 40 000 bitcoinov, hej, za čo už ho teda muselo riadne karať, keď po pár rokov sa to pozrel. No a tu vám ukážem teraz, ja vám ukážem vlastne, že ako prebiehala naozaj tá komunikácia. Sekunda, to musím dať zdieľať. No, vidíte to? Hej, takto to vyzeralo, hej. Čiže pizza for bitcoins, hej, a pozrite sa, že koľkým ľuďom on to rozposlal, hej, ten mail, on to tam vlastne pridával v tom fóre. Hej, a tu je napísané, že chcem zaplatiť 10 000 bitcoinov za pár pizzas, hej, za pár picí. Hej, a chcel by som dve veľké a tak ďalej, hej, tu je to, že čo má rád a tak ďalej, proste. No a ešte, hej, no, tak. A toto je tu zaujímavé, že písal, že môžete to hociak, hej, aj doma, alebo hociak, len proste chcel urobiť vlastne tú transakciu. No a keď sa mu to podarilo, tak už potom ho chválili, hej, to aj nejaký senior member, hej, nejaký Sirius už mu napísal, že congratulations, great milestone reached, hej, že si dosiahol veľký milník. Možno, že ešte aj keď použil tieto slova, ešte si vtedy nikto neuvedomal, že aký naozaj veľký milník dosiahol. No a toto tu je výpis blockchainu, to znamená, že tu je ten naozajstný dôkaz, že toto prebehlo, hej. Čiže takto nejak vyzerá výpis blockchainu, hej. Čiže toto tu je hash, čiže to je ten kód tej transakcie. Keď si pozriete, hej, že tento hash z tejto peňaženky bolo poslané na túto peňaženku. Čiže vidíte, že ono je to akože anonymné, hej, lebo vidíme iba kódy, nevidíme, že kto komu. Ale keď vieme, že kto je majiteľom tohto a vieme, kto je majiteľom tohto, tak už to anonymné nie je. Hej. Alebo keď vieme len jedného, tak vieme dohľadať všetky transakcie. Čiže preto hovorím, že Bitcoin nie je tajná kryptomena, je len anonymná. Hej. Že keď sa pozrie človek na blockchain, tak to nevidí hneď. Hej. Musel byť proste vedieť aspoň nejaké ďalšie detaily, aby sa dopracoval ku tomu, že kto poslal a kam poslal. Ale tu na to vieme, hej, lebo vlastne on to urobil verejne. No tu sa pozrieme, že došlo k 10 000 bitcoinov, hej, konfirme. To znamená, že to sú tí overovatelia, hej, ktorí overujú, čo sme si hovorili, že proof of work. A vtedy ho overovalo 627,504 konfirmáciu, čiže schválení mal na sieti, na bitcoinovej sieti, hej, ako schválení mal. No
A ešte jedna veľmi zaujímavá vec tu je, čo sa dá z toho všetkého vyčítať. A to je niečo, čo by asi, keby takto fungovalo ďalej s Bitcoinom, tak asi Bitcoin veľmi ďaleko nezašiel. A to je toto fee. Keď si pozriete, tak poplatok za túto transakciu bol 0,99 Bitcoinu. Hej. Keby dnes bol poplatok za transakciu 0,99 Bitcoinu, tak asi by ho nikto nepoužil. Hej. Čiže vidíme, že ten Bitcoin sa takisto vyvíjal, takisto sa tam rôzne veci menili, upravovali a naozaj aj tým, že vlastne aj ten vzorec sa stále menil, aj tie poplatky a tak ďalej, všetko oni boli nejak naviazané, tie veci jedna na druhú, proste to bolo dopredu nejak napočítané. Takže a potom samozrejme tie poplatky sa odvíjajú od toho, že ako tedy tí ťažiari, tak tedy mal Bitcoin zanedbateľnú hodnotu, ale teraz už nemôžeme také samozrejme ťažiari poplatky. To je jasné. Oni si dajú nejaké, ale nie také, lebo ináč by to bolo nepoužiteľné. Už sú kryptomeny, ktoré sú podstatne lacnejšie ako Bitcoin v dnešnej dobe. Takže toto. No ale vtedy nebolo veľa tých ťažiarov, ktorí overovali, to boli fakt iba tí úplne ranní, začiatoční, ktorí ešte nemali poriadne počítače, ťažili, ktoré sa zapájali do tej siete na overovanie tých transakcií, takže oni si dali vtedy, si odsúhlasili takéto fíčko, takýto poplatok. No. Čiže toto je také zaujímavé, takto to vyzerá, čiže všetko je dohľadateľné, preto hovorím, že Bitcoin tým, že je to open source, je to otvorená účtovná kniha, je ten blockchain, takže všetko sa dá pozrieť, do všetkého sa dá vidieť, všetko sa dá vyčítať. Hej? No. Máte niekto nejaké otázky ešte k tomu? Alebo všetko je jasno? Toto bola taká vec, čo som považoval historicky, keďže sme teraz deň po Pizza Day. Hej? Takže toto som považoval za potrebné sa k tomu dostať. No, poďme ďalej. Nikto? Nič? Či sú nejaké otázky? Ešte som si nepozrel. No, on ich dokonca sfotil, tie pice, dal tam na to fórum a mu pochválil, že aké chutné pice a tak ďalej. A bodaj by neboli za $700 miliónov. Sa museli zjesť aj samé. No, 10 000 bitcoinov za 2 pice v roku 2010. Hej. Vtedy to v prepočte stálo tých $41. No a čo spravil ten študent s tými bitcoinami, to sa nevie. To sa nevie, ale predpokladám, že ich tiež niekde minul, lebo to vtedy bolo niečo, čo nemalo až takú hodnotu. Ale boli aj takí, jasné, ich sa oženil a dali k žene, tak žena čo s tým spravila? No neviem vtedy, čo by s tým spravila žena. Ale boli aj takí, čo proste kúpili tie bitcoiny, dali ich niekde, hej, a tam niekde sú a ani nevedia, že kde ich dali. Hej, na nejakú peňaženku alebo niekde a buď stratili heslo, alebo stratili peňaženku. Čo ja viem, hej, proste. Boli kadejaké prípady a ináč a týchto prípadov nie je málo, lebo strašne veľa je tzv. Mŕtvych bitcoinov a to sú tie, ktoré sú zabudnuté, stratené, alebo sú niekde v sieti, voľne v obehu, hej, tých je veľmi veľa. Dokonca niekde to je aj vyčíslené, ale neviem teraz, nechcem strieľať blbosť nejakú. Ale to sú tiež nejaké milióny dolárov v tom. Hej. A to sú tiež také, že proste niekde pri zaokrúhľovaní, alebo niekto zabudol svoje heslo, alebo transakcia, ktorá neprejde, hej, a je chybný adresát, tak ona proste neprejde, hej, ale už sa nedá vrátiť naspäť, hej, lebo v tom blockchaine to je tak, že proste raz keď človek zadá súhlasiť s odoslaním, odošle, dovidenia, hej, už je to preč a buď to zadá všetko správne a príde to na to miesto, alebo sa to stratí a putuje to niekde v rámci toho blockchainu a takýchto bitcoinov je veľa, hej. Dokonca boli aj nejaké také aktivity, že chceli to nejak odchytávať, ale neviem, či sa to nejak podarilo.
Potom vznikali vlastne tie airdropy a také, ale to potom bolo niečo iné. Hej. To bola ako myšlienka, ktorá bola pôvodná, že tie malé koníky zbytkové, že odchytávať. No dobre, ešte jedna je zaujímavá vec, že je aj Bitcoin Pizza Day Coin. Ten som dohľadal na CoinMarketCap, je to nejaká pizzerka si dala vlastný coin a že môžete si za ich coin kúpiť nejakú pizzu, aj si ju tam môžete nakonfigurovať. Celkom zaujímavé. Samozrejme je to len taký nejaký, čo by som neodporúčal to nič investovať. Nie? To je len akože taká sranda. No, dobre. Dnes ale poďme ešte ďalej. Bitcoin, aj pizzu sme už zjedli. Takže ešte si môžeme pozrieť, aký je kurz. To som si aj tu na teraz ťahol. No, trošku nám ide do korekcie. 67 200, predtým bolo skoro 500. No, nevadí. Vždy sa to tak deje. Vždy musí byť aj korekcia, lebo ináč nemôže všetko stúpať, hej, musí to niekedy aj klesať. No dneska je ešte ďalší taký zaujímavý deň, lebo dnes by mali schvaľovať v Amerike ETF-ka na Ethereum. Hej, čiže máme dva také zaujímavé dni po sebe, hej, jeden bol včera a jeden je dnes. A ja som aj dával vlastne príspevok do toho môjho Discordu, kde ste všetci, predpokladám, že čo by to všetko znamenalo, hej, keby to bolo schválené. Ja vám to tak... Čítali ste to, ten príspevok, či nie? Hej, čítali ste to? No, super. Všetci? No, ono by to bola veľká vec, hej. Ja som dneska ináč aj písal, že sa pripravte na veľkú volatilitu, lebo oni, tí viacerí tradery sú naklonení k tomu, že to vlastne teraz bude stúpať a neviem čo. Ako áno, bude to stúpať, ale nie hneď. Hej. Ja si myslím, že najprv príde tzv. Sell the news. Hej. To znamená, že každý, kto už o tom vedel skôr a boli takí, čo o tom vedeli skôr, a my sme o tom vedeli skôr, keď ste sledovali ten Discord, hej, tak sme sa o tom bavili už dávnejšie. A tí, čo do toho dali veľa peňazí, tak budú chcieť realizovať nejaké zisky. To znamená, že to Ethereum si myslím, že urobí najprv taký nejakú korekciu dole, až potom bude priebežne stúpať. Hej? Ale potom, keď začne stúpať, tak to už potom bude také niečo podobné, ako bolo na Bitcoine. Hej? Že to vlastne išlo a stúpalo to viac menej nepretržite niekoľko mesiacov. A bolo to spôsobené tým, samozrejme, že strašne veľa kapitálu cez tie ETF-ka do Bitcoinu prúdilo a predpokladám, že toto isté bude aj do toho Ethera. Tam ten kapitál, jak sa do toho pustia inštitúcia a veľryby, no tak tam bude pritekať. A tým pádom nebude mať dôvod Ethereum veľmi klesať. Hej. Samozrejme nejaké malé pohyby tam budú, lebo všetci budú chcieť niekde, hej, čo nevieme kde, ale niekde budú chcieť realizovať ten zisk, ale to budú zisky v podstate malé, hej, to budú pár percentné, hej, maximálne do 10%, 5-6% a také očakávam 3% a také proste minimálne korekcie. Čiže to nakúpil vtedy, keď som hovoril o tom na začiatku Ethereum, tak dneska musí byť široko vysmiatý, hej, a plný očakávania, a ten, kto nenakúpil, tak mám taký dojem, že posledná možnosť, taká, kedy bude ako nejaká taká korekcia pred tým prudkým stúpaním, bude možno, že ešte dnes v noci, zajtra, keď sa to schváli. Hej. To ešte nie, malo by to byť niekedy okolo polnoci. Hej. Takže potom ešte niekto, kto má voľný kapitál, si myslím, že ja by som to aspoň tak ešte urobil. No. Ale ja už nemám voľný kapitál, takže ja iba tak špekulujem. Hej. By som to ešte tak urobil. Ale vy samozrejme môžete si robiť, čo chcete. Hej. To len ja dávam také akože náhlas zamýšľam. Hej. No ale čo je zaujímavé na tom celom, že prečo to Ethereum je takým ďalším milníkom, hej, lebo ten Bitcoin bol Bitcoin. Hej. Bitcoin je vlastne kráľ, hej, o tom som hovoril, že staré slovenské ľudové príslovie hovorí, že Bitcoin je kráľ.
to som vymyslel na neviem ktorom, či druhom, či ktorom školení, hej, tak Ethereum je vlastne kráľ altcoinov. No a Bitcoin bol viac menej taký logický prvý krok, hej. Bitcoin sa už objavoval aj inde, hej. Kým altcoiny sa veľmi neobjavovali v tých porovnaniach rôznych, už ich pomaly začali aj kotovať aj burzy, ktoré sa veľmi nezaoberali kryptomenami, tak Bitcoin bol už spomenutý aj na iných platformách, hej. Takže to bola taká logická voľba, ale Ethereum, to už musí byť niekto, kto vie, že existuje niečo iné ako Bitcoin, hej, a že existuje tiež niečo veľké a niečo zaujímavé. Čiže ak sa toto schváli, tak bude to kvázi ako keby také prijatie celého krypta, hej, nielen Bitcoin. Hej, lebo Bitcoin bol taký akože samostatná jednotka zatiaľ, hej, tak sa to tvárilo, aj tak bol považovaný, ale ako náhle už bude ten Ethereum, tak to už by bol taký veľký impuls, veľký silný impuls, že naozaj krypto nie je len Bitcoin, ale je to jeden obrovský veľký priestor, s ktorým treba počítať a o ktorom treba vedieť. No a som veľmi zvedavý, že keď bude schválené Ethereum, že čo bude tá tretia minca, ten tretí projekt, lebo keď si pozriete moje nejaké historické, že neviem kde, ale ja to dohľadám, myslím, že to bolo niekde, keď som dával portfólio, alebo tak veľmi, veľmi dávno. Aha, 15.2. ešte som to napísal. Hovoril som o tom už skôr, ale napísal som to na Discord, že môj súkromný typ, alebo takto som o tom presvedčený, že tretím coinom, ktorý bude schválený na ETF, bude Solana. No a toto bol typ už dávnejšie. Napísal som ho 15.2., ale už bol dávnejší typ, možno pol roka dozadu. Vtedy, ak sa začalo vôbec hovoriť o Ethereum, si to však už to je aj pol roka, to aj viac bude aj pol roka. Takže maj. Vtedy, keď sa začalo hovoriť o Ethereum, ja som tedy hovoril, že síce by si to historicky zaslúžilo Cardano, ale ja si myslím, že Solana bude tretia v poradí. No a to už bude akože, keď aj toto bude, tak tým pádom sa rozstredne v rece, hej, s tými ETF-kami. Tam už potom to pôjde za radom. Tam budú tie high capy, hej, čiže tie vysoko kapitalizované coiny pôjdu za radom, potom už to bude v podstate jedno. Tie prvé 3 coiny sa počítajú, potom už to bude asi jedno, že či tu pôjde ďalšie Cardano, alebo ktorékoľvek iné, hej. Tam je tých adeptov dosť veľa, ktorí by mohli ísť. To bude aj závisieť od toho, že ako bude trh nastavený, to bude mať aký marketing. No Solana má zatiaľ najlepší marketing z tých všetkých high capov, pokiaľ nepočítame Ethereum, samozrejme, na Ethereum marketingovo nikto nemá, lebo ten už ťaží aj z historických nejakých svojich okolností. Ale Solana, tak by som to povedal, prešťala Cardano, aj keď Cardano bolo skôr a v podstate má tú istú agendu ako Solana. Hej, ale Solana má lepší marketing, má lepší hype, proste to spravili. Teraz tým, že vlastne na ich blockchaine bežia vlastne všetky tie meme coiny. Hej, a tie meme coiny teraz sú všetko vyhypované nenormálne. Hej. Za tie meme coiny tu máme, myslím, že Pepe som tam dával nejaké predikcie, aj celkom dobre mi vychádzali. No a Cardano trošku zaspalo dobu. Hej. Žiaľ, lebo je mi to sympatickejší projekt ako tá Solana, ale trošku zaspali dobu, pokiaľ sa nespamätajú, tak to budú mať ťažké. No ale v každom prípade je to dobrý coin, stabilný coin, určite je to dobré aj na trading, aj Cardano. Takže to je, môj tip je, pretože Solana bude tretí. No a no a teraz tu je ten Ethereum, ktorý máme v kurze akurát. Máte otázky nejaké? Litecoin?
Čakaj, ešte pozrieme ďalšie otázky. No, Litecoin, hej, Litecoin bola v podstate druhá kryptomena, keď sa hovorilo o tom, že Bitcoin je digitálne zlato, hej, tak sa hovorilo o tom, že Litecoin alebo Litecoin, hej, keď to prečítame po anglicky, bolo digitálne striebro. On aj v podstate bol samostatný coin, oni vlastne nevznikli ako nejaký hard fork od Bitcoinu, hej, ale vznikli ako samostatný projekt, čo bolo tiež na tom zaujímavé a sympatické. Sice skopírovali blockchain Bitcoinu, ale urobili to po svojom. Hej. Oni išli vyslovene na lacné transakcie, keď ste si pozreli, že aké strašne drahé boli v tejto transakcie na začiatku, hej, bitcoinové, hej, keď stal skoro 1 bitcoin, trebalo zaplatiť za transakciu. Hej, ono to potom postupne klesalo, ale vždy to bolo drahé. Hej. A Litecoin proste povedal, že oni to budú robiť lacné a rýchle. Hej. Na Bitcoin tým, že vlastne sa tam nabaľovalo strašne veľa ľudí, hej, bolo to čím ďalej tým známejšie, hej, tak sa to zahlcovalo. Hej, tá priepustnosť toho celého ich systému, aj tá škálovateľnosť, to nebolo bohvie čo. Hej, to postupne museli odladzovať, tí programátori na tom postupne pracovali. No a Litecoin bol vlastne mladý projekt, dokázal rýchlejšie vyriešiť tieto veci. Od začiatku to inak nastavil, lepšie nastavil. Hej. Litecoin doteraz je lepší, dokonca ho odporúčam. Hej, keď chce niekto si poslať niekde alebo niekomu, chce poslať bitcoiny, tak neposiela bitcoiny. Hej, to je strašne drahé. Aj v dnešnej dobe je to drahé. Hej, alebo Ethera, keď chcete poslať Ethery, tak to je tiež drahé. Hej, tam zaplatíte za nejakú smiešnú transakciu, ja neviem, teraz nechcem hovoriť konkrétne čísla, ale tam zaplatíte aj $100. Hej. Možno pošlete 500, hej, a 98 povedzme zaplatíte. Hej. No, teraz striedam z brucha, ale tak obrazne, aby ste vedeli, že zhruba aký je tam nejaký pomer, hej, tomu. No a ten Litecoin je dobrý na to, že vlastne keď to posielate z burzy na burzu, tak vy si to viete prehodiť do Litecoinu, viete to poslať, máte lacnejšiu transakciu a potom zase na tej druhej burze alebo nejaké peňaženke, ktorá umožňuje vlastne konverziu, tak si to zase prehodíte naspäť do toho, čo potrebujete, hej, čiže buď do Ethera alebo do Bitcoinu. Čiže Litecoin je vyslovene užitočná vec. Podobné niečo, potom bol ten Bitcoin Cash, hej, ale ten vznikol ako fork, hej. Zase, keď sa dostal Bitcoin do toho bodu, že sa zase nevedeli dohodnúť, hej, ako manželia, tak sa rozviedli. Hej. No a časť tých programátorov si zobralo vlastne ten kód, ktorý si mysleli, že ho upravia tým smerom, a časť zase išla po pôvodnej línii. Hej. Čiže tá, čo išla po pôvodnej línii, tak oni sa držali toho, čo vlastne naprogramoval Satoshi Nakamoto, a tam tí ostatní v podstate tiež robili to, čo naprogramoval Satoshi, lenže to trošku upravili, tak aby to bolo vlastne modernejšie. A tak vznikol Bitcoin Cash. Čiže v podstate ako keby aj ten názov napoveda, že vlastne ako keby viac bol zameraný na to platenie, hej, na tie platby, čiže bol lacnejší, rýchlejší. Hej. Oni potom robili na Bitcoine rôzne iné ďalšie upgrady, potom tam bol ten Lightning Network, ktorý ešte aj dneska je, hej, ale nie stále sa 100% využíva. A pritom je to tiež dobrý projekt. Hej, to museli urobiť nadstavu na Bitcoin, lebo do toho pôvodného kódu až tak veľmi nemohli prudko zasiahnuť. Takže urobili takú nadstavu a spravili tam ten Lightning Network, kde vlastne umožnili aj iné veci, hej, nielen to, čo... A samozrejme tie lacnejšie a rýchlejšie transakcie. Čo sa mi tu deje? Nesekávam to nejak, lebo sa mi zdá, že nie? Mne to tu nás skáče trošku. No ináč aj ten Litecoin, ja by som Viktorii povedal, tak aj ten Litecoin je ešte v hre, že sa debatuje, že či bude tým tretím ETF-kom Litecoin, alebo Solana, alebo Cardano, alebo ktoré. A môj tip, hej, je, že to bude Solana, hej, ale možno, že to bude aj ten Litecoin, neviem, hej. Tak ono historicky by si to zaslúžil asi Litecoin, hej. Potom Cardano a Solana až neviem kedy, hej, lebo Solana je v podstate relatívne mladý projekt, hej, ktorý bol od začiatku trošku prehajpovaný, ale vyšlo im to, hej, mali obrovské
dostali sa k obrovským peniazom, k obrovským investorom. Veľmi šikovne to urobili chlapci, to boli takí traja programátori. No ale aj tak, no, nie je to, tá Solana nie je až úplne 100% krypto v zmysle tej decentralizácie, trošku to tam centralizujú, trošku chcú mať kontrolu nad tým, hej, a nevždy im to vychádza tak, ako by chceli. Niekedy majú výpadky toho systému, mali tam dosť veľa chýb, čo museli odstraňovať a tak ďalej. Aj napriek tomu stále to nejak marketingovo zvládli, hej, čiže opravili to a bežali ďalej a majú nejakých asi stabilných investorov, ktorí im veria, lebo ich podržali, nepadli dole, práve naopak rastú. Takže ja si myslím, že majú akože dosť dobre našlapnuté k tomu, aby boli tretí. Samozrejme, Cardano je taký seriózny projekt, keď to porovnáme so Solanou. Je to seriózny projekt, majú tam to génia, ktorý to tam celé programoval, ešte stále je tam vedúci týmu. Ale oni nerobili taký veľký marketing to, hej, ale zase je to stabilný projekt, hej, fungujú im tie inteligentné zmluvy, fungujú im tie L2, tie druhovrstvové vlastne systémy, čo tam majú na to naprogramované. Čiže všetko majú akože o niečo lepšie, ale nemajú okolo seba ten hype. No, tak toto im asi tak chýba tomu. A tu vlastne to ETF je viac menej o tej adopcii, hej, že zase aj čo je známejšie, čo je viac použiteľnejšie. A tým, že vlastne Solana strašne na tých meme coinov teraz, hej, tie meme coiny mali svoje obdobie, kedy rastli, potom zase mali úpadok a teraz znova rastú z nejakého dôvodu. Hej, nie som veľmi zastanca tých meme coinov, lebo oni nemajú nejaké reálne, fundamentálne pozadie. Hej. Proste to sú coiny, ktoré len sú. Hej. Sú, aby boli, hej, majú nejaké pekné logo, majú pekný názov. A sú, ale dobre, no tak idú. Znajde svoj hľadiska, tak čo mám tomu povedať? Hej, proste oni, kým idú, tak sa dajú tradovať, keď budú padať, ich treba predať a hotovo. Hej. Tým meme coinom si netreba vytvárať nejaký extra vzťah, lebo to sú také projektiky, ktoré keď zaniknú, tak po nich ani pes neštekne. Hej. Aj dokonca, aj keď sú to psie názvy, aj tak po nich pes neštekne. Hej. Takže by som sa na to nespoliehal, hej, ale Cardano, keby akože to zabalilo, tak tam by potom veľa psov štekalo, lebo tam je na nich napojené veľa ľudí a takisto aj na Solanu a tak je. Ako veľa projektov, veľa firiem, hej, tam tie ekosystémy sú obrovské, hej, ktoré oni už správujú. A toto isté vlastne je Ethereum. No a tým pádom, keď sa dostávame vlastne k tým ekosystémom, tak logicky môžeme očakávať čo? Že keď Ethereum bude stúpať, tak potiahne so sebou všetky projekty, ktoré sú na ňu naviazané. Hej. To je úplne logické. A toto isté bude aj Solana. Hej. Ja by som povedal teraz, keď som pozeral na graf, hej, si ho aj teraz tak pripomeniem, aby môžem ho dokonca aj zdať stieľať. No, vidíte, hej, to je graf Etherea. Pozrite sa, hej, čo za pumpu urobil hore. Hej. Ja som typoval, že pôjde tak, však vidíte tie šipky a nechávam tie všetky predikcie, aj keď niektoré nevyšli úplne presne, ja ich tam nechávam, aj bolo vidno, že aj ja sám, aby som videl, že ako som rozmýšľal, ale aj, aby aj vlastne vy ste všetci videli, že tie pohyby, ktoré tu boli, ja som ich predikoval. Samozrejme, niektoré tie krátke šipky sú na nižších timeframoch, hej, ale ja tento pohyb som už dávno hovoril, že príde, hej, akurát, že oni tu mali nejakú korekciu, hej, ešte, ale on prišiel nakoniec, hej, a prišiel a dokonca pôjde aj v tej intencii, kde som ja pôvodne nakreslil šípku. Hej, takže ono to je. Akurát, že taká pumpa, samozrejme to nikto nečakal. No ale teraz nečakal, to je tiež otázka, hej, lebo tí, ktorí o tom vedeli, že to Ethereum bude schválené, tak tí už to nakupovali. Ja som o tom hovoril, že to je v hre a to bolo
to už bolo tu na, hej, február 24, to už bolo tu. Viete, jak on rástol. To som hovoril, že treba kupovať, hej, to už niekde tu na som hovoril. Január, február, kedy sme začínali, už som to dal aj do Discordu, že treba nakupovať a držať Ethereum. A potom vystúpilo, hej, tu na niekde som realizoval nejaký zisk, to sú aj tie šipky. Potom niekde som robil nejaké také menšie tradiky. No ale teraz vlastne toto bolo 15. mája. No, dáme si na denný graf. Máme takto. Hej, toto bolo 20. mája. Hej, čiže tu už sa schyľovalo. To je to 15., 17., 20. Hej, 20. to rastlo najviac. To už sa schyľovalo k tomu, čiže už tie inštitúcie mali lepšie informácie, ako sme mali my. Hej, preto to vypumpovalo. Čiže ten graf napovie veľa. Hej, tu darmo my robíme si nejaké analýzy. Hej, toto je čistý fundament. Hej. Tu nejaká veľryba jednoducho zadala nákup vo väčšom množstve a to vyletelo hore. Hej, logicky. Hej. Čiže 20. to bolo vlastne 3 dní pred tým, ako sa to oficiálne ohlásilo, že sa to bude schvaľovať. Hej. Tam ešte bol nejaký odklad a takéto veci, že nám ešte ten SEC riešil. Hej, ale oni to už vedeli dopredu, oni majú nejaké interné informácie, možno nie úplne presné, ale stačí, že sú nejaké 70%. A toto bolo práve o tom, že tu sa už vedelo, už aj 15. sa vedelo, bo už to začalo pekne stúpať, že to bude, ale tu bola ešte len nejaká 25% pravdepodobnosť, hej, a tu unikla informácia znútra, že pravdepodobnosť na schválenie ETF bude až 75% na buf, sviečka hore. Hej. Len toľko málo stačí na to, aby niečo vypumpávalo. Hej. To znamená, že keď je nejaká očakávaná udalosť v rámci nejakého konkrétneho coinu alebo projektu, hej, tak stačí aj informácia, že to bude. A to stačí. Hej. To znamená, že preto ja neočakávam, že teraz, keď schvália, že to pôjde raketa hore. Nemyslím si. Môže sa stať, ale ja si to osobne myslím, pretože tá raketa už tu prišla. Hej. Čiže táto informácia, ktorá prebehne dneska, že či to bolo schválené alebo nie, už je započítaná v trhu. Hej. Čiže ja si skôr myslím, že ten Ethereum robí niečo také, hej, niečo také, a tak pôjde, hej, alebo dokonca ešte nižšie. Ešte aj nižšie možno, že no, treba sa tu, hej, a tak pôjde hore. A toto bude vlastne ten sell the news. Tí, ktorí o tom vedeli, zrealizujú nejaký zisk, hej, samozrejme, keď sa jedná o veľký kapitál, tak im stačí aj zisk nejakých 10-11%, hej, to je celkom reálne, to je ešte úplne, by som povedal, že by boli veľmi solidní, keby chcel len 10% alebo 11%, hej. Kľudne môžu chcieť aj 20%, ale to si už nemyslím, lebo tam už príde hype zase od retailu, hej, od obyčajných ľudí. Ak sa to schváli, tak zase tí ľudia sa zbláznia a začnú kupovať hneď. Takže tí, čo budú realizovať zisky, tak oni určite, ale keď si spomeniete na aké obrovské čísla, hej, na akých číslach bežia tie inštitúcie, že to sú miliardy, hej, alebo stovky miliónov si povedzme, tak aj 5%, aj 10% je krásne číslo aj na to, aby to zarobili, hej, a potom môžu ísť ďalej. Čiže ja si myslím, že príde niečo také. Nie je to garantované, je to taký môj pohľad, hej, čiže sa na to nejak veľmi nespoliehajte, ale tak sa to udialo aj pri Bitcoine. Nevidím dôvod, prečo by sa to nemalo udiať pri Ethereum. Hej. Takže tak. No dobré. Máte ešte otázky? Lebo máme už 9 hodín, takže aby sme to neprešli, lebo vidím, že už tu na Románka nám zýva, oči sa aj zatvárajú. Hej. A aby sme aj stihli, tak máme nejakých 10 minút, povedzme ešte, keby sme to potiahli, tých 10 minút, čo sme mali na začiatku odklad, tak teraz by sme mohli dať nejaké otázky. Otázky a aj odpovede sa budem snažiť dať, že nielen otázky, čiže kľudne, čokoľvek.
Hej, znie to pozitívne, Vicky, áno, je to pozitívne, lebo celkovo teraz je bull market, to znamená, že všetci sú pozitívne naladení. A ja by som ešte povedal jednu vec, že treba mať ešte jeden obrovský fundament na mysli, a to je, že budú prezidentské voľby v Amerike. Hej. A to je veľká vec. To je veľká vec. To žiaden prezident nechce ísť do volieb s tým, že mu nefunguje ekonomika. Hej. Preto sa drží aj tá inflácia relatívne dobré, hej. Preto sa držia rôzne iné tie ekonomické ukazovatele relatívne v nejakých normách. Hej. Preto sú aj investori nejak tak relatívne pozitívne naladení, hej, lebo všetci sú si takmer istí, že do prezidentských volieb v Amerike sme viac menej chránení. Hej. Tam je to ako keby isté. Hej. Tam ani nový prezident, ani starý prezident nechce zanechávať krajinu v bordeli, hej, a nový takisto nechce preberať krajinu v nejakom tomto. Čiže oni sa teraz budú snažiť a sa podohadujú skade kým, s čertom, diablom, aby to nepadlo teraz. Hej. No a čiže do tých prezidentských volieb, to je plus minus, neviem, za pol roka, alebo tak nejak, treba si pozrieť ten dátum, tak dovtedy sme tak viac menej chránení. Hej. No, čiže ja počítam taký ten ďalší vývoj na trhu, že v lete môže prísť také mierne ochladenie, lebo predsa na leto pôjdu ľudia na dovolenky a takisto aj tí tradery budú chcieť si užiť dovolenky. Takže tam sa možno, že nič extra diať nebude. Tie korekcie nejaké, keď budú, tak budú, ale skôr si myslím, že tam pôjdeme nejak do strany a bude totálna nuda, nič sa nebude diať. Možno sem tam nejaké projektiky vypeckujú, ktoré tak neočakávane, ale celkovo trh pôjde asi do strany. Hej. Tam si nemyslím, že by to nejak veľmi stúpalo cez leto, ale jak začne september, všetci sa vrátia do práce, celá Wall Street sa vráti, hej, z Bahamy a z kadejakých exotických dovoleniek, hej. Tí, čo prežili bungee jumping, tak kde z nejakej skaly v Hondurase, tak takisto sa vrátia. Hej. Takže tí, čo nie, samozrejme, tak to už nám asi nepomôže vtedy. Ale a potom to začne. Hej. Čiže od toho septembra do nejakého novembra, myslím, že tam je niekde, tam sú niekde tie prezidentské voľby okolo novembra, tak tam budú bomby potom. Hej. No a keď už som tak pri tom, je dobré, keby ste mali pri sebe nejakého mentora, hej, ktorý vám dokáže trošku radiť v tomto, lebo nie je to všetko len o tých ziskoch, ale je to aj o hlave. Hej. Aj o emóciách, aj o všetkých tých veciach. A hlavne v tom krypte. Na to nie je nikto pripravený. Neverím tomuto. Žiaden forexový trader, ani žiaden scalper, ani žiaden toto nezvládajú. Oni to nedávajú. Proste keď nie sú pripravení na krypto, toto oni nezvládnu. Neverím tomu. Hej. To všetci, ktorí prišli do krypta z iných trhov, tak boli z toho vyhúkaní a kým sa zorientovali, im to nejaký čas trvalo. Hej. Takže a ten bull market dokáže zomlieť toho človeka emocionálne tak, že môže sa stať, že vidíte, ako vám tu všetko rastie, a neviete, kedy prestať, hej. A to je ten najväčší problém, že neviete, kedy vystúpiť, neviete, kedy dosť, neviete, kedy prestať, uvidíte, ako vám tu rastie, to proste, to sa nedá, hej. A potom zraz buf a padne to 80% dole, hej, 70 alebo 80%. A toto mi verte, že potom tie výčitky, hej, čo prídu, a mohol som to vtedy predať a prečo som to nepredal. A keď ešte nejaká manželka tu takú ja som ti to hovorila, hej. Mal si to vybrať tedy, keď to bol tam hore, hej. Čiže to sú také veci a toto verte mi, že ďalší bear market, ktorý môže trvať 2-3 roky, nechcete počúvať, alebo mať takéto myšlienky. Čiže je dobré si nájsť nejakého mentora, alebo pridajte sa ku nám do VIP skupiny, hej. Tam určite na toto nebudete sami. Tam zdieľame tieto veci, aj grafy do detailov ideme viacej. Čiže môžete sa opýtať aj tých, čo sú vo VIP, že ako sa im to páči, čo im to dáva. Takže toto by som ešte tak odporúčal ako taký súkromný tip. No a ešte jedna pozitívna správa, by som na to nezabudol, hej, že Donald Trump
začal tiež na tú strunu hrať, že podporujeme krypto, lebo vidí, že naozaj na celom svete je veľmi silná tá kryptokomunita a čím ďalej, tým viacej ľudí ide týmto smerom. Takže dokonca si necháva platiť za svoju kampaň, ako tie donation, neviem, jak sa to povie po slovensky, to je sponzorské dary, hej. Sponzorské dary si necháva posiať, že umožnil aj v krypto. Má tam niekoľko krypto, niekoľko tých coinov. Aj som to dával niekde a vám aj pozriem, že aké. Už aj z toho, už aj tu je taký celkom dobrý tip, hej, že ktoré coiny vlastne už keď už aj Trump si ich dal, hej, tak asi prešli nejakou analýzou a prešli nejakým schvaľovacím výborom, hej, lebo on si to sám určite nevymyslel, tomu vymyslel nejaký ten jeho tím. No. Hej, má tam Bitcoin, Ethereum, Solanu, potom má tam USDC, stabilný coin, Ripple tam má Dash, hej, ako tajnú menu. To je dobré, že tam má aj Dash, hej. To znamená, že nebude ich chcieť zakazovať, keď cez Dash bude nafasuje zo pár miliónov, tak asi prvé, čo urobí, keď príde do úradu, nebude chcieť zakázať práve túto menu, hej. Ale má tam aj tú Shibu, hej. Čiže zo všetkého dačo. Zo všetkého dačo to má. No. Takže môžete zadotovať Trumpa, keď chcete, aby išlo v Amerike tú pozitívnejšiu smerom, ako to išlo doteraz. No, čo tu máme ďalej? Aké šance má Trump, keď má tak veľa kaos? No tak prečo má veľa kaos? Ja by som sa nad tým zamýšľal, že prečo má veľa kaos, hej? Lebo na každého vieme niečo našiť, keď veľmi chceme. Hej? Na každého vieme niečo nájsť. A keď má takého supera, ako je Biden, hej, ktorý nie som si veľmi istý, či je presne ten etický typ. A možno, že ani on veľmi nie, lebo on už je chudák starý senilný detko, hej, ale tá partia okolo neho, hej, za to by som nedal ruku do ohňa, ani do ničoho iného. Hej. To na každého sa dá niečo našiť. Verte mi, keby vás zobrala taká partia tých intrigárov, čo sú okolo nich a čo aj na vás by také veci ušili. Čiže treba to všetko brať trošku s takou rezervou, že áno, mal niečo, ale do akej miery je to fakt tak závažné, ako sa o tom hovorí, do akej miery to bolo fakt tak a čo bolo tam prikreslené, prikrášlené, prihodené, prehnané, hej, aby to bolo, no to ja by som na tie kauzy, ktoré sa vyťahujú pred voľbami, vôbec neprihliadal absolútne. To je také. Predvolebná kampaň je proste špinavá, zákerná v každom štáte a v Amerike to platí x-násobne. Hej. Však si len spomente na naše predvolebné kampane, čo sú na Slovensku. Hej. Tak akože treba k tomu niečo vysvetľovať. A to sme len na Slovensku. A teraz si predstavte niekoľko 100 miliónový národ, hej, kde ide o podstatne väčšie peniaze, kde ide podstatne väčšie záujmy nejakých investorov, nejakých lobistických skupín a kade nejaké veľryby, čo tam sú v pozadí, čo aj nevieme o tom, šedé eminencia a všetko možné. Takže tam našťastie aj Trump, hej, má nejakých svojich, čiže ešte ho nedali dole zatiaľ, ale už to chceli. Hej, keď si pamätáte, mal nejakú haváriu s vrtuľníkom a neviem čo, hej, s autom, neviem čo, hej, čiže no, ja by som to tak akože veľmi na to neprihliadal, hej, na tie jeho kauzy. To je dobre tak pre tých Američanov, čo nevedia poriadne rozmýšľať svojim mozgom, hej, ktorí sú napojení jedným káblom na televíziu, druhým káblom na rádio a zadok majú privarený k autu, lebo furt sú v aute, hej, a jedia hamburgery cestom, tak to sú takí bez vlastného nejakého názoru, hej, no tak tí potom, áno, veria všetkému, čo počujú, čo vidia, lebo toto sa na nich válí z každej strany. No. A o to ide, hej, to je ten mainstream, tá väčšina, hej, ktoré chce každý zmanipulovať, hej, lebo
lebo všetci vedia, že tam je tá najväčšia sila, to sú tí bolševici v podstate, ktorí boli, hej, tu na východe, tak aj tam sú, hej, lebo to je tá väčšina, hej. A tá väčšina nemusí byť nutne inteligentnejšia, hej, je ich len viac. Hej. A teraz kto ovládne tých, koho je viac, no tak ten vyhrá voľby. Hej. Ak teda budú naozaj demokratické, hej, bo to je tiež ďalšia otázka, hej, že či budú demokratické. No, ale tu už zase sa dostávame do iných až skoro hraničných tém, to som nechcel. Chcel som dneska viac menej tak pozitívne to ukončiť. Aha, Paťa odišla. Hej. Dobre, ešte má niekto nejaké otázky? Nech sa dostaneme zase k pozitívnym témam. Viki, povedz dačo. Čo, nejaké zakončenie zase? Hej, daj nejaké zakončenie, lebo ja som sa zase dostal. Tak pozitívne je to, že očakávame ten bullish trend, tak asi zostaňme pri tom, že pozitívne je aj to, že sa vlastne chystá to ETF na ETHčko, Ethereum a teda očakávajme ten bullish trend. Dobre, to je výborné, pekné zakončenie. Romanka, máš niečo, lebo vidím, že sa nadýchuješ. Áno, ja som sa len chcela spýtať, akože tak pre vás takú sprostosť, ale ja proste o tom krypte viem len to, čo si nám ty povedal a ja o tom neviem nič viac. A ja by som sa aj pridala do toho VIP, ale keď ja o tom neviem ani tak neviem, čo by som ja rozumela. Ale ja sa chcem spýtať, že budeš nám vysvetľovať aj také, že ja neviem, aj tu sa zakladá nejaký broker, alebo proste, akože pre mňa úplne také základy, ako sú trading view na Forexe a takéto veci, tak toto by som potrebovala aj tu, lebo toto je pre mňa stále španielská dedina. No toto sú presne tie detaily, ktoré riešime vo VIPčku. Hej. Tam máme osobitné vlastne cally, takéto zoomy si dávame. Aj to nahrávame, čiže dá sa k tomu aj spätne dostať. Hej. Minule sa pýtal, tuším, že Martin niečo, potom Vicky sa pýtala, takže sme to tak prechádzali. A nie, tento sa pýtal, čo chcel vedieť, jak sa tam, že kde, jak sa traduje, už si nepamätám, kto to bol. No, niekto proste. Tak sme to urobili na to špeciálny call, aby to mal, aby to vedel. Čiže ja si myslím, že to VIPčko nie je len pre profesionálov, to je práve pre teba. Čiže sú tam také základy aj pre takých úplných tupcov, ako som ja, čo o tom nič nevedia. No áno, lebo my nechceme, aby si ostala v takomto stave, rozpoložení. My chceme, aby si s nami stíhala ďalej, čiže my ti tie veci vysvetlíme a ty už potom naskočíš na tú loď, a už ideš ďalej s nami. Čiže ja si myslím, že je to pozitívne sa tam dostať a hlavne sa netreba hambiť alebo báť opýtať, proste treba povedať tomu, to nerozumiem, tak urobíme na to nejaké video, buď urobíme nejaký spoločný meeting, alebo urobím ja nejaké krátke video a pridám to a nejak takto vyriešime. Ja už som dostal aj taký tip, že mohol by som urobiť návod, jak sa robí toto, dostanem sa k tomu, určite to spravím. Dobre, super. Takže radi ťa privítame, keď to tam. No, ešte niekto má niečo? No, vidíš, tu ti Vicky aj napísala, hej. Aj Martin si napísal. Hej, Martin, že dôležité je sa pýtať. Keď sa pýtaš, dostaneš odpoveď a budeš vedieť. Vicky napísala, riešime po VIP burzy, grafy, predpovede, otázky, či držať coin alebo predať. Proste konkrétne veci. No, to je to, čo hovorím, hej, že vlastne pokiaľ tomu nerozumieš, tak tá VIP je dobrá, hej, pre teba. Pokiaľ tomu rozumieš, tak je ešte lepšia pre teba, ale na to, aby si tomu rozumel, tak musíš prejsť cez, ak trošku chcieť, hej, prejsť cez to. Áno, však jasné, mne je to jasné, že človek sa to musí naučiť, že mi to nespadne z neba do hlavy. Hej. Ale nie je to také, že to VIP nie je pre profesionálnych traderov vyslovene, že high-end, hej. Lebo asi nikto tam nie sme až na takej úrovni, hej. Ale vieme si pomôcť navzájom, tak by som to povedal. Hej. Čiže toľko. Dobre, super. Tu je, že cieľom je spolupráca a pomôcť si navzájom a poradiť. No, vidíš, Martin to celkom pekne napísal. Hej. Ale naozaj sa toho držíme aj celkom
celkom tie zoomy, čo robíme na VIP, tak sú fakt úplne také iné, také atmosfére priateľské, my to tam debatujeme viac menej, nie je to o tom, že by som ja niečo rozprával, ale debatujeme, mikrofóny máme zapnuté a rozprávame sa. Je proste také to. Také sme si sa stretli niekde pri stole na pivku, hej, a debatujeme proste. Takže je to celkom také, každý sa pýta, poradíme si navzájom. Takže tak. Ešte niekto? Áno, to vie Martin, že si písal, že Braňo dáva odpovede aj o polnoci. Hej. No áno, hej, keď som hore, tak dám odpovede. Hej, niekedy som dlho hore, takže zaujímavé, že aj Martin je ešte dlho hore, to neviem prečo. Ja som si myslel, že ináč ja som to napísal s tým, že som si myslel, že ráno si to prečítal, on si to prečítal hneď, hej, tak ešte. Buď som ho zobudil, hej, alebo je tiež tak hore, jak ja, no, takže nie som asi jediný, čo som dlho, alebo nespím tak veľa. Hej. Dobre, tak keď už nie sú žiadne otázky, tak ja vám veľmi pekne ďakujem, zastavím nahrávanie.